pozrieť na haul veci z najviac cute obchodu. Pred nejakou dobou som bola nakupovať v obchode Ximi a mám tu taštičku veci, ktoré som si kúpila, takže poďme sa na to pozrieť. Ale ešte predtým mi hoď do komentu emoji srdiečka, ak máš rád hauly a cute vecičky. Takže ako prvú vec tu máme ochutnávku a sú to tieto shrimp cracker, čiže krevetky. Sú to vlastne takéto crackery a som mega zvedavá, ako to bude chutiť, takže chcela som zapojiť aj taste test do tohto videjka. Ten smell, viete, ako to vonia? Ovoňajte ako nejaké krmivo pre rybičky, úprimne. Rybičky rybičkami krmiť, to neviem. OK, je to také dosť suché, necítim tam úplne tú chuť tých krevetiek. Za mňa to není úplne také prekvapko, volá sa to, že smažené lupienky z príchutí krevet. No nič, neurazí, nenadchne, asi dávam, že 1 alebo 0,5 z 10. Ďalšiu vec, ktorú tu máme, sú tieto Sony Angel, možno ste pochytili, že to je celkom veľký trend. Myslím si, že toto není originál a po druhé, není to babetko, je to kapibara, ale som extrémne zvedavá, že čo tam bude. Takže unboxing! Ešte predtým sa pozriem, ako to otvorím, že aké by som chcela. Tento so zajačikom je cute, sú tu 2 so zajačikom, s jahôdkou, to sa mi mega páči, so žabkou. No, väčšina z nich sa mi páči. Takže ideme na to. Ale to je ešte zabalené v tom, nie. No a teraz, vy to vidíte skôr ako ja, OK? Škáďačka. No way! S čiapočkou, to je cute. Pozrite sa na neho. Ne, inak čo je toto? To je asi nálepka, že vy si ho viete možno takto niekde prilepiť, podľa mňa. To si máte prilepiť takto, že to máte na rohu niečoho. Niekde na skriňu alebo tak, kde, že akože on tak vykúka, preto je tu vlastne tá nálepka. Ďalšia vec, ktorá ma extrémne zaujala, sú tieto náušničky. Tam, ako ste mohli vidieť, mali fakt extrémne veľa bižutérie, náušničiek, no a tieto mi prišli také špeciálne, veľmi pekné, so srdiečkami, art a máte tam takúto akoby prírodu. Dosť cute shodou okolností, aj teraz mám srdiečkové náušnice, ale tieto sú o dosť väčšie a originálnejšie, takže za mňa krásne. Výhodou je, že sú ako také klipsne, že ich len zaklipnete, nemusíte ich dávať cez dierku, takže aj niekto, kto nemá dierku, môže si dať takéto náušky. Ďalšia vec, ktorú som si tam obzerala, nakoniec aj kúpila, je táto cute lyžička. Mne príde taká špeciálna, asi skôr na nejaký dezertík alebo niečo také, nejaký snack. A pozrite sa na ten tvar, úplne bubbles, ono je to taká slabunko rúžová, na kamere to trošku vyzerá skôr do biela kremová, ale je to taká baby pink, very pink, takže takáto krásna bubble lyžička, prišla mi veľmi nezvyčajná, originálna, takže let's go! A ako ďalšie, čo som tam videla, boli tam aj hry, hračky a ja mám extrémne rada spoločenské hry, originálne hry. Tak tu máme Mikado, ja som Mikado mala, keď som bola malá, takže toto je taká fakt, že retro hra. A v skratke, ak neviete, o čo ide, je to to, že vy si rozložíte tie paličky a hráte, väčšinou teda dvaja, možno aj viacerí môžu, ale nemôžete pohnúť, keď dávate tú paličku z tej kopy akoby preč, takže základ nemôžete pohnúť a vtedy si ju môžete zobrať, ak nepohnete celou tou kopou. Takže za mňa super na sústredenie a jemnú motoriku, všetko topka Mikado, odporúčam určite túto hru. Inak nekončíme kapibarami, pretože tu máme tieto cute nálepky. Pozrite sa, aké sú pekné. Ja som si povedala, keď som tam videla tie všelijaké nálepky, že tieto sú extrémne milé a máte tam veľmi pekné motívy. Asi nie len kapibar, ale pozerám, že sú tam aj nejaké mackovia, nejaké jedlička cute a tak, takže I like it. Máte tam fakt veľký výber aj tých nálepok všelijakých krásnych, takže ja som si jedný zobrala také a nálepky si zvyknem lepiť do môjho zápisníku, takže hej, použijem. OK, máme tu ďalší taste test, ochutnávka, tak to sú tieto almonds, oriešky a nuka, v nich sú, myslím, že jahody. Hej, takže strawberry almond, poďme to taste. Toto vonia už lepšie ako to predošlé jedlíčko, môžem povedať. Vyzerá to takto nejako. Vyzerá to ako v cukre. Wow, dosť sladké. Cením, že sú tam tie oriešky, akože tie jahody mi prídu úprimne trošku také umelé, takže toto mi tiež až tak nesadlo, ale tu by som dala aspoň tak 3 z 10, určite lepšie ako to prvé jedličko. Ale aspoň minimálne teda to balenie je nice. Ja som už asi tak zvyknutá na naše proste sladkosti a pochutiny, že väčšina z tých international vecí mi príde taká, že zaujímavá. Ďalšie cute tieto vecičky dám ako darček, dúfam, že tie osoby, ktorým to chcem dať, neuvidia toto video. Každopádne pozrite sa, takéto strašne extrémne cute pero, ktoré tam má, že akože sushi
a mačičku a ono sa to úplne takto, že točí. A sú tu ešte nejaké animation, mali tam extrémne veľa pier a ja toto chcem dať ľuďom, ktorí viem, že majú radi sushi a takéto vecičky. No a ďalej tu máme tiež točivé pero s viacerými úplne cute sušičkami, ktoré majú očka a je to veľmi, veľmi milé. Takto dole máte tiež animation, takže ak chcete aj niekomu dať nejaký dáček, tak si myslím, že v tomto obchode nájdete originálne cute vecičky, kto má rád také kawaii veci a cute veci, tak určite zamierte tam a máte námed na darček. Ako viete, že ja mám rada originálne perá, už tu boli v našich dieloch perá, ktoré boli origo, tak tu máme toto pero, pozrite sa, vyzerá ako striekačka, hej, ale ono je to zvýrazňovačka, vlastne, nie je to pero, zabudla som, pardon, je to zvýrazňovačka, takže topka, vyzerá to skvelo, škoda, že sa to nedá nejako takto stláčať, posúvať tu hore, ale myslím si, že zase toto je dobre dať niekomu, kto študuje zdravotníckú školu, len tak, just for fun a hej, môžete si s tým zvýrazňovať, podľa mňa úplne originálne, skvelé topka. A takéto som ešte nevidela v našej edícii, čo sme mali, väčšinou to boli perá. Pokiaľ si pamätáte, tento malý zápisníček som si obzerala v tom obchode a prišiel mi extrémne cute, ja si tam budem pravdepodobne písať verše. Poďme si spraviť unboxing, odbaliť to, aby som sa pozrela, že či to má nejaké linajky, alebo je to len čisté, myslím si, že to bude čisté. Zatiaľ, kým budem unboxingovať, tak poviem, že toto sa mi páči, že si môžete dať aj na kľúčenku alebo kdekoľvek všade so sebou. Je to také miniatúrne a dáte si tam nejaké proste veci, ktoré nechcete na nich zabudnúť. Mne to príde akože aj fajn ako na slovička, hej, keď sa učíte nejaký jazyk, angličtinu, španielčinu, proste čokoľvek, nemčinu, tak to máte pokope a je to podľa mňa super. OK, tuto to máme a je to čisté, ako som si myslela, takže úplne super, máte tam viac tých štítkov. Vyzerá to veľmi zaujímavo a takto si to dáte na tú kľúčenku. Počkajte, neviem, ako sa to odpája, ale vy si to jednoducho pripnete na kľúče alebo kdekoľvek chcete, môžete to mať len takto a potom si už pozeráte. Ja si tu teda budem pravdepodobne písať verše z Biblie, keď sa mi tam vojdu nejaké kratšie. Celkovo tam bolo extrémne veľa bižutérie, praktických doplnkov aj do kuchyne, kdekoľvek hrať, ale aj papierníctvo. Fakt ste mohli vidieť perá, všeličo, čo som vám ukázala, no a ja som si ešte vybrala tento mini cute bločík. Nie, že by som bločkov nemala veľa, mám ich dosť, ale buď si to nechám, alebo to dám komu ako zase cute darček a prišiel mi mega milý a mega cute, ešte sa hodí aj k pozadiu, takže za mňa krásne a takéto maličké, môžete sa tam zapisovať čokoľvek, čo chcete, má to aj riadky, takže topka. Skoro by som bola zabudla na túto vec, ktorá sú vlastne lyžičky, takéto krásne aj so slámkou. Toto ma extrémne fascinovalo a zaujalo, že vy tam máte na rozmiešanie takýto lyžičkový kvietok a tu hore pijete slámkou plus tam máte čistič. Takže je to bio-eko, máte ich takéto akoby oceľové, alebo neviem, aký to je presný materiál. Každopádne vyčistíte a idete ďalej a páči sa mi, že rovno aj miešate, pretože ja si dávam taký kolagénový prášok a z toho drinčík a toto podľa mňa je úplne na toto, že sa mi to lepšie rozmiešalo, lebo doteraz som to miešala len tou slámkou, takže toto mám 2 v 1. Slámka aj miešatko. Topka, teším sa, určite použijem a je to podľa mňa skvelé práve takto na nejaké drinčiky na leto, ako tu máte aj nakreslené, takže love it! Každopádne do komentu mi určite napíš, ktorá z týchto vecí ťa najviac zaujala a či nakupuješ v takýchto cute obchodíkoch a ktorý je tvoj najobľúbenejší. Nezabudni hodiť like, hoď odber a taktiež zvonček, aby ti neuniklo žiadne video a vidíme sa niekedy pri ďalšom videjku. Maj sa pekne, bye!